Pozdraví vás Epafras, jeden z vás, služobník Krista Ježiša, ktorý ustavične bojuje za vás modlitbami, aby ste sa stali dokonalými a vo všetkom naplnení Božou vôľou. Epafras sa modlil za Kološanov, aby stáli pevní vo viere a boli dokonalí v charaktere a naplnení Božou vôľou. Slovo stály naznačuje pevnosť a neochvejnosť, ktorú môžeme mať iba ak dôverujeme evanjeliu. Slovo dokonalý odkazuje na rast v charaktere a obetavej láske. Zatiaľ čo naplnený znamená úplnosť a uskutočnenie Božej vôle. Myšlienka na zamyslenie. Byť dokonalý a naplnený Božou vôľou znamená neustále rásť vo viere a byť pripravený žiť podľa Božieho plánu. Otázka pre teba. V ktorej oblasti tvojho života ťa Boh pozýva stať pevnejšie alebo úplne sa podať jeho vôli?